Nátrvané podujatia a... neviem. Bolo to jednoducho jedinečné. Bol som priateľ s mnohými pilotmi. Viete, kto môže povedať, že pracoval po boku pilota zo Soscenského 71? Ano. Maverick a Goose, že? Úžasné. Takže ste trochu hovorili o príbehu fotografa a viete, pristáte na mesiaci je konšpirácia. Môžete byť niekto, kto neverí, že Zem je plochá, alebo niekto, kto verí, že Zem je plochá a neverí, že sme išli na mesiac. Ale v skutočnosti jeden z chlapov v show, volá sa Chad, teda on, neoznačil by som ho za prívrženca teórie plochej Zeme, ale neverí, že sme pristali na mesiaci. A myslí si, že to vyzerá smiešne. Vieš? Takže som zvedavý, Keď ste to počuli povedať, dotklo sa to niečomu, kde by ste si povedali, áno, viete ľudia, počul som ľudí, ktorí tvrdia, že neverili, že sme boli na mesiaci. Alebo to bolo prvýkrát, čo ste počuli tento nápad? Bolo prvýkrát a úprimne povedané, nebral som to vážne v žiadnom ohľade. Podporoval som NASA, podporoval som to, čo robili. No a väčšina ľudí, ktorí pracujú pre NASA, naozaj robí to, čo ich baví a podporujú to, čo robia. Nikdy by ste to nespochybnili. Jednoducho by ste to nerobili. Takže keď fotografovia povedia niečo také, je to trochu zvláštne však. No, pred niekoľkými mesiacmi som si uvedomil, že keď som prechádzal svojimi prehliadkami cez fotografické laboratórium, neboli žiadne obrázky vesmíru. Všetky boli lietadlá. Takže fotolaboratórium má veľa fotiek, ale žiadne z vesmíru. Wow. Áno. Takže ma to privádza k mojej ďalšej otázke. Počul som, že ste spomenuli, ako ste sa stretli s Matt Powerlandom predtým, alebo Mattom Boylanom. Ktorý tvrdí, nemám dôvod mu neveriť, že bol fotorealistickým maliarom pre NASA. Vedel ste o nejakých iných tzv. Maliaroch, ktorí tam boli, keď ste tam boli vy? Nie, neurobil som to. A vlastne ja vedel som, že máme maliarov, pretože keď ste vstúpili do hlavnej budovy, kde som pracoval, myslím, že to bola budova 1600, v tej predsieni sme mali krásny obraz. Zemegule. Vedeli sme, že to bola malba, pretože z toho spravili veľkú vec, prezentovali to a dali nám to do našej budovy. Tak som vedel, že tam boli maliari. Ale myslel som si, že to bola len malba. Nikdy som si to nespojil. Áno, chcem povedať, že sa stal slávnym tým, že hovoril foto alebo malba. Správne. A tak sa... vidíš, pravdepodobne 95% ľudí pracuje v NASA. A ani netuší, že existuje diskusia o tvare Zeme. Presne tak. Ak by som mal hádať na základe toho, čo teraz viem, čo som vtedy vedel, ani by ste to nespochybnili. Nie je to niečo, nad čím by ste vôbec rozmýšľali. Správne. Áno. A pre mňa to znamená, že dokonca muselo by existovať nejaké percento, ktoré vedelo, že niečo skrývajú, ale nemuseli by ani vedieť, čo vlastne skrývajú. Správne? Teda môžu. Napríklad astronautovi môžu povedať, hej, neposielame ťa hore, pretože šetríme peniaze a používame ich na boj proti terorizmu. Vieš? Všetko je rozdelené. Rozdelené. Máte určitú potrebu vedieť. A to je pravda s NASA, letectvom, Lockheed. Na každej vládnej pozícii, ktorú som mal, to bolo vždy potreba vedieť. A tak sa naozaj nepýtate mimo parametrov vašej pozície. Je to tak trochu tabu. Proste viete, že sa to nerobí. Áno. A ak sa opýtaš a niečo ti povedia a potom za to nesieš zodpovednosť. Správne. A každý, kto niečo vie a povie ti to, je v problémoch. Pretože môžeš hovoriť len o tom, čo je ti povolené hovoriť o moja identifikačná karta mala na sebe farby. A tie farby určovali, do ktorých oblastí som mohol ísť, aké mám potreby vedomostí. Každý mal na karte špecifické veci. Takže, ak hovoríte o svojom programe a hovoríte s niekým, ako ho identifikačný preukaz jasne neukazuje, že je informovaný o tom programe, potom dostanete sa do problémov za to, že o tom hovoríte. Teda z toho, čo chápem, boli veci, o ktorých ste boli informovaní, o ktorých ste nesmeli hovoriť, o ktorých ste nikdy nehovorili. Správne. Kvôli vašej povinnosti. Takže dajte mi predstavu o 1 až 10 z vášho pohľadu, aká bola vaša úroveň povolenia. A potom to možno porovnajte s percentom zariadenia, do ktorého
ste mohli vôbec vstúpiť. Alebo Bolo by ťažké o tom dokonca aj špekulovať? Takže som pracoval na niečom, čo sa volá čierny projekt. Keď pracujete na čiernom projekte, ten neexistuje. A to je v podstate, ak sa pozriete na moju rozlúčkovú plaketu z programu F117 a vošiel som do čierneho programu, je tam napísané buď svetlom na temnej strane. Dôvod, prečo je to tam napísané, je ten, že som vchádzal do čierneho programu. Takže vyvstáva otázka, ak projekt neexistuje, odkiaľ získava To financovanie? isté miesto, ale má názov, ktorý nie je nesie jeho názov. Ťažké to vysvetliť. Nie, chápem to. Takže môj bod by bol, viete, ak NASA dostáva 50 miliónov dolárov denne a oni neposielajú rakety hore, alebo ľudí hore, potom majú extra peniaze na, citujem, čierne projekty. Áno. To je veľmi zaujímavé. Dobre. Čiže vzhľadom na to, čo teraz viete, alebo čomu teraz veríte, cítite nejakú vinu spojenú s tým, že ste tam pracovali, alebo niečo podobné? Necítim vinu, ale pociťujem trochu hanbu za našu vládu. V tom som bol veľký patriot, veľmi proamerický, veľmi republikánsky. Viete, bol som proste veľmi, provládny, pro letecké sily. A nie, že by som stále nebol, pretože ľudia, ktorí tam pracujú, sú to dobrí ľudia. Viete, oni nevedia. Ale hanbím sa za ľudí, ktorí sú na najvyššej úrovni a ktorí to vedia a nemajú vinu a posielajú materiály ľuďom, bežným ľuďom, aby robili tieto práce. A tieto práce sú v podstate vytvorené, aby sa vytvorila táto atmosféra. Musíte mať rozpočtové oddelenie, musíte mať IT na podporu všetkých počítačov. Na čom vlastne pracujú? Správne. Áno. Nie, nevieme. Takže necítim vinu za to, čo som robil. Tak, môj kamarát Paul, ktorý so mnou robí show, on hovoril s dievčaťom, ktoré pracuje v NASA a pracovala na sledovaní ponoriek. Čo mi znie čudne, takže si toho vedomí alebo o nejakých iných, čo by som nazval programoch nesúvisiacich s vesmírom, na ktorých NASA Nemali pracuje. sme veľa vecí týkajúcich sa vesmíru. Je na Edwards, na Drydene, pretože sme boli viac zameraní na triskáče. Preto sme boli umiestnení na vojenskej základni letectva, ktorá podporovala lety triskáčov. Môžem vám povedať, že je veľa programov, ktoré sú nezvyčajné, ale zvyčajne sa týkajú letu. Nepočul som o ponorke hoci to môže byť záležitosť sledovania, o ktorej hovoríme. Áno, možno sledovanie. Myslím, že to znelo zaujímavo. Myslím, z biblického pohľadu návody z hora, vieš? Uvažovali sme, či sa snažili ísť pod vodu a hore, alebo niečo také, vieš? Myslím, že sa snažia otestovať vo vody, vieš? Tam je... videl si video, kde sa pokúšajú prejsť, áno. Áno, to sú úžasné veci. Budú môcť tým prejsť. Takže... Čo by ste povedali niekomu, kto neverí v plochú zem a je extrémne skeptický? Ak je možné, aby niekto, kto pracoval v NASA, veril v plochú zem, tak je to povedal by som, že je to možné pre kohokoľvek. Ale aké by bolo vaše Povedal by posolstvo? som, určite si zachovajte svoj skepticizmus, pretože musíte byť skeptickí voči všetkému a ja stále som. Ale povedal by som, majte zároveň otvorenú myseľ a len sa na to pozrite. Dajte tomu nejaký čas. I toto sa nestane za jeden deň. Môžete žartom povedať, len daj tomu deň. Ale pravda je, že potrebujete viac ako deň a musíte mať otvorenú myseľ. A len preto, že je to také tabu, neznamená, že je to nesprávne. Je to tabu a myslím si, že existuje dôvod. A prečo sa to tak stalo? Myslím, že to bolo úmyselné. Ktokoľvek, kto tvrdí, že Zem je plocha, je blázon. No, ja nie som blázon. Mám povolenie. A tak, viete, môžem vám povedať, že nie som blázon. A ľudia, ktorí sú stúpencami teórie plochej Zeme, nie sú blázni. Čo je bláznivé, je nebyť ochotný pozrieť sa na niečo, čo je nezvyčajné.